Diane Mórovej by málo kto hádal 50 rokov. Pred pár týždňami ich aj patrične oslávila. Viac o svojej súkromnej párty prezradí v nasledujúcej reportáži. Je to také zvláštne číslo, prelomové podľa mňa. Diana hovorí o svojej 50-ke. Viac nám prezradila pri nakrúcaní nového seriálu. Iba pár dní pred vypuknutím pandémie aj na Slovensku. Keďže som nemala nikdy svadbu, ani nejaké významné krštiny, ani že keď po vysokej škole som nerobila žiadnu žúrku, že proste tá vysoká škola však je naši, no tak si už herečka to tak neoslavovalo, tak som si tak túto 50-ku, som si to tak užila. Diana súkromnú oslavu prežívala v spoločnosti priateľov aj kolegov z televízie či divadla. Prítomnosť, ktorej osobnosti jej urobila najväčšiu radosť. Prišla aj Marina Královičová, čo som nečakala. Tak to ma veľmi potešilo. Každý jeden gratulant jej priniesol milú pozornosť. Ja som to vlastne ani nevnímala, ale všetko som si dala tak a pekne ukladám si všetko, aj tie vlastne priania. A ak sa pýtate, či na oslave bol aj jej 14-ročný syn Kvido, tu je odpoveď. Nechcela som zo začiatku tam zavolať, akože zobrať so sebou, vieš, syna, pretože si hovorím, je to pre dospelých, ale si hovorím, kedy to on zažije a už je taký polodospelý, tak bol tam ako jediné dieťa, tak on mi dal svoju lásku. Erika Barkolová, Televízia JOJ.